Určite mnohí z vás sú znepokojení a podráždení z tej aktuálnej situácie a čelíte neutíchajúcemu prívalu tlačových konferencií a mnohí sa teda pýtate, že čo sa deje, čomu môžete veriť a čomu nie. Chcem vás preto hneď na úvod ubezpečiť, že Slovensko je stále právny štát. Nezávislosť polície, prokuratúry a súdov nikam nezmizla, čo ale samozrejme neznamená, že si môžu robiť nekontrolovane to, čo chcú. Ak sa vám niekto snaží nahovoriť opak, neverte im. O včerajších policajných zásahoch som sa dozvedel aj ja z médií a vzniknutú situáciu som následne komunikoval s pani prezidentkou a ostali sme v úzkom kontakte aj počas celého dňa a spoločne sme sa zhodli aj na tých krokoch, ktoré bolo potrebné podniknúť a výsledkom je zvolanie mimoriadnej bezpečnostnej rady, ktorá sa pred pár minútami skončila. Ja som tam kládol samozrejme otázky k tomu, do akej miery bude zabezpečené aj v tejto situácii to, že tieto inštitúcie budú riadne vykonávať svoju funkciu a dostal som ubezpečenia, že robia všetky kroky preto, aby bol plynulý chod týchto inštitúcií bez akýchkoľvek zádrhalov. Žijeme teda zvláštnu dobu plnú paradoxov, nezmysly zaplavujú mediálny priestor, klamstvo je už bežnou súčasťou verejných prejavov, je vzácnosťou, ak zaznie pravda, či tvrdenia opierajúce sa o fakty. Udalosti tohto týždňa sú ukážkou toho, ako istá skupina ľudí používa klamstvo v priamom prenose, šíri strach a nenávisť s jediným cieľom zneistiť spoločnosť a zbierať lacné politické body. Človek na Slovensku by sa mal pomaly hanbiť za to, že sa odmieta nechať skorumpovať, že odmieta rozkrádať krajinu. Ja sa s týmto mentálnym svetom absolútne nestotožňujem a chcem vás uistiť, že vám krajinu nik neunáša. Pre mňa je nepredstaviteľné a neakceptovateľné politicky a mocensky bez akýchkoľvek dôkazov zastrašovať orgány činné v trestnom konaní. Spoločne s pani prezidentkou konáme striktne v medziach zákona. Chápem, že pre niektorých ľudí to môže byť šokujúca informácia, no rád by som pripomenul, že už nežijeme v dobe našich ľudí. Dokonca ja ako predstaviteľ vlády, úradníkov alebo odborníkov nie som členom žiadnej politickej strany. Pre mňa neexistuje niečo ako opozícia alebo koalícia. Pre mňa existuje len zákon. Kto iný ako súd má rozhodovať o tom, či je niekto vinný alebo nevinný? Kto iný ako polícia má stíhať zlodejov a kriminálnikov? Kto, ak nie orgány činné v trestnom konaní, majú dohliadať na dodržiavanie zákonov? Nik nie je nedotknutelný, ak poruší zákon. Chce nám niekto vari nahovoriť, že vysokí štátni úradníci, ľudia na popredných miestach volebných kandidátok sú nedotknutelní? Od akého momentu máme ich považovať za beztrestných, ako náhle sa dostanú na kandidátku? A ktorých ľudí sa to týka? Prvých 10 na kandidátke, prvých 20 alebo celých 150? Kto sú tí beztrestní ľudia? Nikto tam taký nemôže byť a preto budem vždy obhajovať profesionálny výkon polície bez ohľadu na farbu politického trička. Ani polícia však nemôže robiť samozrejme, čo chce. Najbližšie hodiny a dni ukážu, či sa s obvineniami polície stotožní aj prokuratúra a súdy. Oni a nie politici, nie prezidentka či premiér rozhodnú o tom, či došlo alebo nedošlo k porušeniu zákona. Pre mňa sú dôkazy kľúčové a nie pocity. Žiadny cisár tu nie je, ktorý ukazuje dole alebo hore a nie je to ani žiadny krstný otec, ktorý by o tom rozhodoval. Rád by som vás preto poprosil o trpezlivosť a pokoj a politikov, ak sú toho schopní, o zdržanlivosť. Nechajme konať tých, ktorí konať majú a konajú. V momente, keď na základe dôkazov a faktov dospejú prokuratúra a súdy k rozhodnutiu, budem konať voči dotknutým aktérom, či už je to SIS alebo polícia, ktoré spadajú pod kontrolu vlády. A zároveň verím, že Národná rada si je rovnako vedomá svojej zodpovednosti smerom voči Národnému bezpečnostnému úradu. Takže aby som to zosumarizoval, na Slovensku stále platí zákon, a to na obidve strany. To znamená,
že na základe pocitov nemôžeme hovoriť o niekoho vine alebo nevine, usporadúvať na to milión tlačoviek. Musíme si počkať naozaj na to, čo povie prokuratúra a súdy a potom vyvodzovať zodpovednosť na jednu alebo na druhú stranu. Ďakujem pekne.